Nenechajte si brať ten pokoj a ten čas, ktorý má patriť iba vám. Pretože, a to je dôležité, takto sa dieťa učí, že aj iní ľudia sú dôležití, ale súčasne sa tým učí, že aj ono je dôležité. Dôležité je si uvedomiť, že začať to riešiť už v tej chvíli, keď ja som vo vani a to dieťa príde, je trošku neskoro. Štandardne to riešime ešte pred tým, než vôbec do tej vane ideme a riešime to s dieťaťom, tak, že mu povieme, čo sa teraz bude diať, že mamina teraz potrebuje byť sama chvíľku, že potrebuje sa okúpať, že si potrebuje oddychnúť. A buď je to väčšie dieťa a je schopné to pochopiť, alebo mu môže mama pustiť rozprávku, alebo proste niečo. Alebo je to menšie dieťa, povedzme, že tak do 3 rokov. Tam už je teda vysoký predpoklad, že to dieťa s niekým zostane, s nejakým iným opatrovníkom. A tu je dôležité si uvedomiť, že v tej chvíli, ako sa za mamou zavrú tie dvere, to začínajú byť hranice toho opatrovníka. A zodpovednosť toho opatrovníka, aby to dieťa za tou mamou nechodilo. To je veľmi dôležité si to uvedomiť. A ak to dieťa zostane s tatinom, je to zodpovednosť a hranice toho tatina, aby dokázal v prvom rade on sám pochopiť, že to je pre tú mamu veľmi dôležité, stráviť tých 30 minút sama v kúpeľni a následne to dokázal nejako buď vysvetliť tomu dieťaťu, alebo ho zabaviť niečím, alebo mu jednoducho fyzicky zabrániť v tom, aby to dieťa do tej kúpeľne za tou mamou išlo. Ale ak by náhodou k tomu aj prišlo, že to dieťa fakt reálne fyzicky príde do tej kúpeľne, teraz mama tam leží v tej vani, hej, a niečo chce, tak tá mama môže povedať: Zlatko, tak ako som ti povedala, ja mám teraz čas pre seba, ktorý je pre mňa dôležitý, povedz tatinovi. Hej? Alebo, OK, vyrieším to, keď odtiaľ to výjdem. Nenechajte si brať ten pokoj a ten čas, ktorý má patriť iba vám. Pretože, a to je dôležité, takto sa dieťa učí, že aj iní ľudia sú dôležití, ale súčasne sa tým učí, že aj ono je dôležité a učí sa to, že má právo si vyhradiť čas len pre seba. Lebo aj mamina to robí, lebo aj tatino to robí a skrze príklad tento rodičovský sa to vie naučiť aj to dieťa. Takže zapamätajte si, prosím vás, že vždy, keď vy robíte niečo pre seba, učíte tým aj vaše dieťa veľmi dôležitú vec, že aj iní ľudia sú na svete a že aj ono má právo si žiadať niečo iba pre seba. Tak snad som vám pomohla.